Ja neviem, Riza, robí sa to takto na poslednú chvíľu. Ale veď Salih je predsa ako náš syn. Prišiel až do kancelárie. Volá nás na večeru. Čo som mu mal povedať? Že my bývame ďaleko a neprídeme? Dobre, dobre, nič nehovorím, ale je to naozaj ďaleko, tam a späť. Aj, aj. Feriha, počúvaj ma. Zavolaj Mehmetovi, nech príde strážiť byt, kým tu nebudeme. Keď sa vrátime, môže ísť kam chce. Dobre, poviem mu, ale stalo by sa niečo, ak by som nešla. Dobre, dobre, nemusíš. Na ňoho sa aj tak nedá spoľahnúť. Pôjde radšej von, ako by vyzbieral smeti. Toto odnes Jansu. Čo to je? Na príjmačky, cukor pre šťastie. Pre pokoj jej nebohej matky. Minulý rok som jej nič nedala. No keď si ty robila príjmačky, tak si pamätám, aká som z toho bola nervózna. Tento rok jej to snad pomôže. Tak sa maj pekne. Aj vy. Počkajte predsa, počkajte ma. Kam sa tak naháňajú? Riza, veď stoj, počkajte ma. No tak. Konečne je tu veľký deň. Áno, konečne. Verím ti, dcerka moja. Viem, že to zvládneš. Otec, prosím ťa, nebavme sa dnes o tom. Máš pravdu. Už som ticho. Tak sa bavme, o čom chceš. Dnes večer si nechcela robiť nič zvláštne, tak čo spravíme po tvojej skúške? No, zobral by si ma do Hills? Do toho podniku Emira Sarafola. Prosím ťa, ocko, potrebujem hodiť za hlavu celoročný stres. Ale ty dobre vieš, že to miesto ťa stresuje, Jansu. Naposledy si ma tam dosť vystrašila. Ale teraz sa už spolieham na lieky. Dnes si ich ale nedala. Stále sa bojím, že by sa mi po nich chcelo spať. Pred skúškou som si ich radšej nedala. Po skúške ich užijem, môžete mi veriť. Nič nesľubujem. Vydrž do zajtra. Potom uvidíme. Idem otvoriť. Ahoj, Feriha. Ahoj, ako sa máš? Neviem. Prvýkrát to bolo iné. Teraz som pokojná. Zvládneš to. Dúfam. Tento raz to už musím zvládnuť. Na. Čo je to? Cukor pre šťastie. Mama ho posiela. Povedala, že minule na to zabudla. Ale naši išli večer preč. Tak mama ma požiadala, aby som ti ho dala. Ďakujem ti pekne. Feriha. Ešte raz ďakujem. Čo ti Feriha priniesla? Nič. Iba cukor pre šťastie. Cukor pre šťastie? Po všetkých tých scénách a hádkach? Na čo to je dobré? Podľa mňa by si sa s ňou nemala priateliť, Jansu. Feriha šla k susedom. Počkám ju a pôjdem. Vieš, rodičia nie sú doma. Aha. Takže sem prídeš až v noci. Ani teta tu teraz nie je, ale nevadí. Uvidíme, či sa ti podarí dobiť moje srdce. Podarí, podarí. A niekto volá. Zavolám, keď budem odchádzať. Dobre. P-
Prosím. Mehmet, Sallyhovci nás nechcú pustiť, synček. Je neskoro a silou mocou chcú, aby sme prespali. Omer s Zalim už zaspali. Takže tu zostaneme na noc. Dobre, mama, nemusíš sa báť. Aj Feriha už prišla, bola u Jansu. Dám ti ju? Nie, nie, nie. A nezabudnite zamknúť dvere. Dobre. Odchádzam. Kam ideš? Volali rodičia, budú spať u Saliha. Ja idem ku kamarátom. V noci tu nebudem, nebudeš sa báť? Čoho by som sa bála? Budem sa ešte učiť. Á, dobre. A nezabudni zamknúť dvere. Počkaj, takže ty prídeš domov až ráno. V noci tu nebudeš? Mám ti všetko vešať na nos? Vravím, že budem s kamarátmi. Poď, zamkni za mnou. Dobre. Áno, braček. Kde si, kamarát? Príď sem za nami, sme tu všetci. Nie, len sa bavte, dnes neprídem, som doma. Dobre teda. Pravím, že neprídem, kamoš. Kam neprídeš, kamoš? Láska? Myslel som si, že je to Koraj. Čo robíš? Vlastne nič. Pozerám doma film. A myslím na teba. Veľmi ti chýba. Veľmi. Miláčik, niekto zvoní. Počkaj chvíľu. Skoro. Počkaj minútku. Ochutnaj, prosím, toto. Nechutí ti to? Chutí. Ja len nemôžem uveriť, že si tu. Rodičia nie sú doma, tak som ušla. Feriha, uvedomuješ si, čo robíme? Čo robíme? Si u mňa. Spravila si mi večeru. Konečne robíme niečo normálne. Ako málo sme toho spolu zažili. Neboli sme ani v kine. Nikdy sme nešli ani na obed k mojej mame. A chceli sme si dať aj s Janom zápas. Ďalej? Napadá mi niečo. Ale budeš si myslieť, že som detinská. Vieš, keď sme boli pohnevaní, prišiel si k nám pred dom. Snežilo. V ten deň som mala chuť ísť von do toho chladu a hrať sa v snehu. Tak ako malé deti. Takže tak. Možno na budúcu zimu. Dobre. Nezabudni vziať ten šalát.
Oh, veľmi ti ďakujem. Kráska moja, prečo plačeš? Trápi ťa niečo? Nie, nič. Som v poriadku, to bude tým jedlom. Neplač, prosím. Bojko. Aký Bojko? Jednoducho mi je z toho zle. Bože, nie! Rýchlo, preč! Nechoď, nechoď, nechoď! Á, ide preč! Zakrič, možno ťa začuje. Ja som ti vravela, aby sme nepozerali horor. Ale láska, ja ťa ochránim. Ty najprv ochráň seba. Seba? Nerob! Nerob mi to! Emir! Má to všetko vo vlasoch. No, tak to ma mrzí. Emir, prestaň! Mám to vo vlasoch. Počkaj, neutekaj! Viac ako čokoľvek. Viac ako čo mám a budem mať. Aj ja ťa veľmi ľúbim. Aj keď to niekedy nedávam najavo. Veľmi ťa ľúbim. Emir, neponáhľajme sa s tým. Jasné. Čo povedať? Takúto noc som naozaj potrebovala. Dobre sa zabaviť. Dávno sme to nezažili. Je fajn pokračovať tam, kde sme skončili, napriek všetkému. Takže môžeme pokračovať tam, kde sme začali. Kde sme začali? Začali sme, keď sme mali 3 roky. Hrali sme sa na manželov. Na manželov. Ale Korej... Dosť bolo týchto žartov. Tak prestaň. Ahoj. Taxi! Žartov?
Nechoď. Musím sa vrátiť skôr, než prídu rodičia. Feriha je doma úplne sama. Tvoja mama ma nemá rada. Preto chceš ísť, aby nezistila, že si bol u mňa. Ani Feriha ma nemá rada. Chceš ísť a nedali sme si spolu ani raňajky. A ty si myslíš, že sa mi chce od teba odísť? Choď. A už sa nevracaj. Už vidím, ako by sme sa museli schovávať. Seher. My sa nebudeme schovávať. Uvidíš, nebude to tak. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. A ty si už tuším nervózny. Idem sa pozrieť na Jansu. Jansu? Jansu? Jansu je očividne pokojnejšia ako my. Asi ešte spí. Chodí ju radšej zabudiť. Inak sa rýchlo naje a bude panikáriť na skúške. Prosím. Jansu? Jansu. Haldun? Jansu. Jansu tu nie je. Jansu, čo tu takto robíš? Nezvládnem to.
Neblázni, ideš na príjimačky. Ja to nespravím. Ja to nikdy nespravím. Nespravím to. Jansu, poď, ideme domov. Zasa sa tam nedostanem. Zasa to nespravím. No tak poď, poď, ideme domov. Ja to nikdy nespravím. Jansu, poď, teraz pôjdeme domov. Pripravíš sa, pôjdeš na príjimačky a spravíš ich, áno? Nedostanem sa tam. Zasa to nespravím. Rok sa budem pripravovať a zasa nedostanem. Ja to zasa nespravím. Nespravím. Jansu. Ja to nespravím. Nespravím. Jansu, spamätaj sa. Jansu. Upokoj sa. Ty to zvládneš. Jansu? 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 Upokoj sa. Feriha? Feriha? Hodinu pred príjimačkami dostala Jansu záchvat, pán doktor. Áno, je vo svojej izbe. Nech sa skoro uzdraví. Po skúške Jansu zavolám, teraz už musím ísť domov. Ďakujem ti, Feriha. Nebyť teba, nechcem ani pomyslieť, čo by sa mohlo stať. Ale to nestojí za reč. Ďakujeme ti, Feriha. Môžeš ísť. Dovidenia. Doktor vraví, že rozhodne musí užívať lieky. Odkiaľ ideš, Feriha? Ako vidíš, idem asi od Jansu. Aha, dobre. Naštval som sa, že nie si doma. Ty prídeš len teraz domov a na mňa sa naštveš? Teba sa nikto nič nepýta. Nefrefli hneď od rána. Bola si na roznáške? Nebola. Dobre, tak nám sprav vajíčka, alebo čo. Ja spravím roznášku. Dobre, tak poď. Môžeš mi upratať izbu, Natalie. Thank you.
Natalie, ty voniaš ako ja. Asi nerozumiem. Ty si sa navoňala mojim parfumom. Nenavoňala som sa tvojím. Ja mám svoj vlastný parfum. Čo to robíš? Poprvé, to je môj. Po druhé, vôbec ti nepristane. Po tretie, dala si si ho bez dovolenia. A po štvrté, z duše nenávidím takýchto klamárov. Odkedy som začal klamať sám seba, odvtedy už neverím nikomu. Všetko mu poviem. Začneme od znovu. Dobrý deň. Vítejte, pane. Pekný deň. Vybral som pre vás tie najkrajšie kúsky. Tento je ako ona. Ako dažďová kvapka. Natalie? Čo sa deje? Ja odchádzam. Čo sa stalo? Vaša dcéra ma totiž vyhodila. Prečo? Spravila zo mňa zlodejku. Zlodejku parfúmov. Počkaj. Počkaj chvíľu. Hneď sa porozprávam s Larou. Lara? Čo je, Natalie? Ideš na dovolenku. Čo sú to za spôsoby? Otec. Ako si si vôbec dovolila vyhodiť ju z nášho domu? A ešte si z nej nepatrične uťahuješ. Ja si z nej nepatrične uťahujem. Natalie, vráť sa do izby. Prosím. Porozprávame sa, keď sa vráti Tulin. O ľuďoch, ktorí pre nás pracujú, robíme rozhodnutia my. A nie naša 17-ročná dcéra. Rozumela si? Nemôžem tomu uveriť, otec. Nemôžem uveriť. Emir? Prosím, láska. Idem na pobrežie. Prídeš? Porozprávame sa. Ja... Vydrž chvíľu. Mám nejakú prácu. Prídem hneď, ako to vybavím. Dobre? Dobre, ale nenechaj ma dlho čakať. Dobre, miláčik. Zatiaľ ahoj. Príď skôr, než stratím odvahu. Plávali sme, až sme sa dostali k múru. A teraz sa chceš rozčulovať? Lenže ty tu s ňou nemusíš v jednom kuse sedieť. Zatiaľ čo ja tu s ňou hniem medzi štyrmi stenami, ty si užívaš život.
Zase preháňaš. Žijem tak, ako môžem. A onedlho už budeme žiť spolu. Pomôžte mi. Pane. Čo to robíte? Nevravel som, že toto poschodie umývať nebudete? Niečo chce, že by... To sa vás netýka. Choďte dolu, prosím vás. Dobre. To si práve teraz musel nájsť upratovačku? Môj život sa odohráva medzi týmito stenami. Mám tu žiť v neporiadku. Láska? Ahoj, Emir. Kde si? Ja ťa už čakám pri majáku. Miláčik, som doma. Príď radšej sem. Dohodli sme sa, že sa stretneme tu. Príď sem, zatiaľ sa prezlečie. Čakám ťa, dobre? Dobre. Aj tak je jedno, kde sa budeme rozprávať. Čo sa tak dívate? No, viete, veľmi sa podobáte na túto paniu. Moja sestra. Á, vaša sestra. Vravia, že sa podobáme. Áno, aj pán niečo spomínal. Nech vám dá Allah veľa síly. Je nezvestná všakže. Áno. Už to budú 2 roky. Zajtra. Ale človek si zvykne. A čo je vám tá pani? To je tiež vaša rodina? To je naša mama. Nevyrovnala sa so stratou mojej sestry. Vlastne to je dôvod, prečo som dnes tu. Idem na dlhý výlet. Strýko sa k nám tiež pridá. Prepáčte, že vám to takto vravím, ale dnes ste tu posledný krát. Oh, takže posledný krát. A... No dobré, čo už. Tak pekný výlet. Buďte rýchla, prosím. Dnes večer odchádzame. Musíme sa pobaliť. Iste, už som skončila. Toto pretriem a je to... hotové. Dobre, tak ešte toto. Vítaj. Poď, ideme do záhrady. Emir, musíme sa porozprávať. Dobre, tam sa porozprávame. Emir, sekundu. Á, ešte niečo. Toto si nasaď. Čo to má byť? Pšt, nepýtaj sa. Pomaly, schodík. Moja nádherná priateľka sa chcela gujovať.
Idem sa pozrieť na našu marotku. Neunavuj ju zbytočne. Je čas, aby užila lieky. Idem jej ich teda pripraviť. To všetko si spravil pre mňa. Všetko pre teba. A toto je tvoje. Ti musím niečo povedať. Ak mi aj potom bude patriť tvoje srdce. Emiria, vlastne nemôžem sa ti dívať do očí. Emiria. Otvor oči. Emir. Vezmi si ma, Ferián.